V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame prehľad ďalších udalostí, ktorými žilo mesto Žiar nad Hronom v uplynulých dňoch. Momentálne žiarsky útulok pre psíkov v ťažkej situácii prosia dobrých ľudí o pomoc. Aby misky psíkov neostali prázdne, museli dať priviesť krmivo, ako sa hovorí, na sekeru. V súčasnosti má útulok veľmi ťažké obdobie, účet zýva prázdnotou a u veterinára je dlh viac ako 1000 eur. Podržať nad vodou útulkáčov môžete v súčasnosti iba vy, a to dvomi spôsobmi. Buď ich finančne podporiť a zaslať akúkoľvek čiastku na číslo účtu, alebo kúpiť pre psíkov krmivo, na ktoré sú zvyknutí, a dodávateľ ho vozí priamo do útulku. Po objednávke za krmivo zaplatíte bankovým prevodom. Krmivo však môžete aj kúpiť a doniesť ho osobne do útulku. Viac informácií sa dozviete na www.utulokzjar.sk alebo na facebookovej stránke Občianske združenie Strážni anieli. Okresný úrad odbor starostlivosti o životné prostredie rozhodol, že výstavbu 160 parkovacích miest pri obytnom súbore Sever nebude posudzovať podľa zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Parkovacie miesta sú súčasťou výstavby 4 samostatne stojacích nájomných bytových domov, ktorých výstavba sa plánuje a je rozdelená do ďalších dvoch etáp, a to 2 a 3. Uvedené rozhodnutie je zverejnené v elektronickej podobe na stránke eaenviroportal.sk a nahliadnúť do nej možno aj na Mestskom úrade v Žiari nad Hronom v kancelárii číslo 210 v pracovných dňoch od 7.30 do 15.30. Mesto Žiar nad Hronom oznamuje zmenu času lovu rýb v parku Štefana Mojzesa. Loviť ryby tak budete môcť v sobotu a v nedeľu v čase od 8.00 do 10.00 a potom od 12.00 do 16.00 hodiny. Zmena bola uskutočnená na základe vyhodnotenia záujmu návštevníkov parku o športovo-komerčný lov rýb. Okresný úrad v Žiari nad Hronom, pozemkový a lesný odbor, vyzýva všetkých vlastníkov, nájomcov a správcov pozemkov, aby udržiavali svoje poľnohospodárske a nepoľnohospodárske pozemky v nezabúrinenom stave, pravidelným, dôsledným a predovšetkým včasným odstraňovaním burín, aby nedošlo k ich šíreniu na okolité pozemky. Zabúrinenie pozemkov ohrozuje ekologickú stabilitu územia, následne poškodzuje a degraduje poľnohospodárskú pôdu a sťažuje jej obhospodarovanie. Okresný úrad Žiari nad Hronom, pozemkový a lesný odbor bude plnenie tejto povinnosti počas vegetačného obdobia dôsledne kontrolovať a v prípade zistenia zabúrenia poľnohospodárskeho alebo aj nepoľnohospodárskeho pozemku môže uložiť pokutu až do výšky 33 000 eur. V Mestskej knižnici Michala Chrásteka si môžete knihy rezervovať aj prostredníctvom online katalógu. Knihu si takto zarezervujete a keď sa vráti späť do knižnice, počítač vám automaticky zašle mailovú správu, že si knihu môžete vyzdvihnúť v knižnici. Nové knihy nakupuje knižnica každý mesiac, a to približne 30 nových titulov, pričom sú to najmä knihy z beletrie a detskej literatúry. Prečítať si tu však môžete aj najrôznejšie periodika, a to buď priamo v knižnici, alebo si ich požičiate domov. Mestská knižnica v týchto dňoch požiadala o grant z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky na nákup odbornej literatúry. Ten je v súčasnosti v procese schvaľovania. Stredoslovenská kvalifikácia o postup na majstrovstvá Slovenska volejbalových kadetiek sa uskutoční budúci víkend v Žiari nad Hronom. Domáce dievčatá sa po víťazstve základnej časti oblastnej súťaže pokúsia nadviazať na svoje úspešné výsledky a vybojovať si miestenku na slovenskom šampionáte. V sobotu 10. mája o 10. nastúpia Žiarčanky proti Hnúšti, v ten istý deň o 17. bude ich súperom Liptovský Hrádok a turnaj zakončia v nedeľu 11. mája na poludne súbojom s Brusnom. Na májové majstrovstvá Slovenska volejbalových kadetiek v Prešove postúpia z oblastného finále v Žiari dva najlepšie týmy.
Príďte preto povzbudiť naše dievčatá, aby im miestenka na vrcholové podujatie neušla. Desiateho mája si budete môcť pozrieť v Mestskom kultúrnom centre ďalší ročník majstrovstiev Slovenska v plesových choreografiách, exhibíciách a freestyle. Predkolá začínajú o 15.30 a gala večer je naplánovaný na 19. hodinu.